To v jednom košickom chráme raz uh, suploval jeden organista toho druhého. A to bol taký jazzový organista, ktorý, teda organista, klavirista, ktorý hrával po baroch rôzne v západnej Európe a tak, už za sociku. A farar začal, on to rozturoval a farar začal, bože oče, zhľadni k nám. A ten jazzman za tým orgánom, ja ti za klobúčik pieko dám.